Len si tak listujem v knihe diel Adolfa Borna, hľadajúc inšpiráciu k mojej téme a v zápäti siaham po knihe, ktorú som objavil v antikváriáte Písmo v propagácii, ktorá je plná inšpirácie. Prvnež začnem písať, vyrobím si jednoduchý prípravok na dodržanie sklonu písma a napíšem dnešnú tému. Druhové meno zvierat sa u nás síce nepíše s veľkým písmenom, ale pri roháčovi veľkom sa to hádam znesie. Toto vyzerá, ako keby som na známku roháča natrafil úplnou náhodou, čo len ilustruje, že netreba veriť všetkému, čo vidíte na internete. Písacím strojom napíšem na starý papier latinský názov a dierkovačom a kladivom zaoblím hrany, aby to vyzeralo presne takto. Ešte pokrčiť, nalepiť a pridať čiarkovaný okraj. Som spokojný, poďme ďalej. Atramentovým perom pridám krátky text o tom, že tento hmyz to má v tejto fáze ľudského vývoja dosť nahnuté. A následne pokračujem rohovou ilustráciou roháča, perom a akvarelovými fixkami. Nakoniec prekryť zvyšok papiera a pofrkať akvarelom. Dotiahnem uhlíkovou ceruzkou, gumou a je to. Ešte info o rozmeroch samčeka a samičky a v starom vestníku z roku 1958 takisto úplnou náhodou natrafím na slovo príroda, tak si ho vyrežem a nalepím. 3 až 5 rokov prežije roháč ako larva, ale na pár týždňov sa z neho stane dospelý jedinec. Nuž, všelijako sa žije na tomto svete. Ešte zo pár pečiatok vrátane tejto mojej novej signovačky. Pridám ozdoby do voľného priestoru a už sa blížime k záveru. Teším sa, že som si konečne našiel čas na tvorbu a dúfam, že sa vám žurnálový zápis s roháčom páčil. Ďakujem a vidíme sa v ďalšom videu.